Tuto si ideme nabrať vodu. To je Grand Canyon Spring Water. Že? Tak to ideme dole kaňonom. Je to tu strašne pekné. Takže tuto bude ešte jeden záber na kaňon. Tu je taký domček. Tuto sú samé skaly. Takže toto je taký krásny. You're fine. Thank you. To vidíte, že dole ide taká cestička a my by sme sa chceli dostať tam tak ďalej, lebo tam by sme úplne videli tak zblízka všetko. Tam sa dostať dovnútra do kaňonu. No, je tu. Je tu úzka. Marek, ako sa tu máš? To tu úplne asi najkrajšie hory, aké som kedy videla. Zasa sorry Tatry. Okrem Tatier. Hej. Okrem Tatier. Tatry sú vždycky prvé. Otázka za $10, kde sa práve nachádzame. Po A v Tatrách, po B v Alpách, po C v Grand Canyone, po D iné. Po D Himalajách. Áno, máte pravdu, je to Grand Canyon. Ľudská, vyhrávaš $10. Yes. Že to sme vám povedali, že toto sme sa prednes nerozhodli zastaviť, lebo je tu strašne teplo. Je tu teplo, musíme ísť niekedy z toho, že to teraz tu nafotíme a pôjdeme niekedy tak, že ja sa zastavujem každé 3 minúty, lebo všetko chcem fotiť. Tak až tam, kde sme chceli, sa asi nedostaneme. No, teraz to nevidno cez ten strom, ale ide tá cestička takto dole, ešte strašne takto dole. A ide to až, tam by sme sa chceli dostať niekedy až na ten kraj toho kaňonu. No a že išli sme zatiaľ len dole kopcom a je teplo, tak radšej sa chceme vrátiť, lebo No, teraz pôjdeme strmým nevieme, hore. aké to bude, keď pôjdeme hore kopcom. No, teraz pôjdeme takto pekne strmo hore. Takže... Ale však ja by som tam nešiel. Ja by som tam nešiel Production 3. To bude. Ja tu natáčam veveričku. Veverička tu bola. No však veverička je zaujímavá. Ale už sa schovala za stromy. Peči tu slnko jak svine. No, Na slnku tu pláme našli sme 50. tu tieň. No. Tieň je tu aspoň tých 30. Ale fakt, ja mám pocit, že na slnku je asi 40 stupňov aspoň. No. V tieni je 30. No, je to tu. Je to tu dosť dobré. Je to tu dosť dobré. No, čo mám povedať? Takých ľudí. No. Videjko? Áno? Tak, lezieme tu hore kopcom. No, lezeme. Tak. Ale zvládame to dobre, ale je tu dosť teplo. Je tu teplo jak svina. Ale je to tu úplne najkrajšie asi na svete. Až Ale stojí to za to. najkrajšie miesto asi, jak som videla v prírode. Stojí to za to, no. Ale inak, ja by som sem nešiel, ale Ani ja, no. tak čo už? Ale tam teraz pôjdeme, tam sa že vraj ide aj dá sa ísť dole. Do Colorado River. Pekné žlté kvetinky. Do
Colorado River. To je kaktus. Ukáž sa ten kaktus. Je to pre môjho deda. A ja som Tie sa chcela kaktusy. povedať, že ja sa pokúsim zistiť, kde je tá Colorado River a že sa tam pôjdeme povoziť na člnkoch. Tak, tak. Tak ako to môj Vati chcel. Že tak. Tu sme v takéto peknej skale. No. Môžete sa pozrieť. Tu sa skrývame pred slnkom aspoň chvíľu zasa raz. No. A čo máme takúto krátku cestu pred sebou. Ideme hentam hore, no. Tieto mulice, oni tu používajú na schádzanie Grand Canyonu. Takže toto je ten Hopi House. Že vraj to bol prvý hotel V roku 1905. 1905 a že postavený na štýl indiánskeho domu. Indiánskeho domu. Ideme sa pozrieť aj toto je tu ten Grand Canyon.